Čaute, tak ja si vás takto položím. Dobre. Tak, toto bude video na Vianoce zamerané a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ak nie, tak som smutná. Ale nie, vráťme sa Vianociam. Tak, toto video bude zamerané na Vianoce, ako som povedala. A toto video sa bude tak volať, že čo nemôžete zabudnúť, alebo čo... Nemôžete vôbec zabudnúť, lebo to je dôležité. Dôležité. Tak, nemôžete zabudnúť na stromček. Ako vidíte, my sme ho stavali pred týždňom. Dobre, počujete? Robili sme takéto kuľky. Je to servitková technika. Potom nám iná známa spravila takých anielikov, hviezda je tiež zlatá. My máme celý stromček zlatý. A si vás takto položím, dobrá. Tak, čo nesmie ešte chýbať? To dám. Nesmie chýbať takýto medovník. My to máme na stromčeku zakvačené, ale nesmie chýbať. A potom, ja neviem, my máme aj takýto Betlehem, akoby taký stromček a tam je pán Ježiško, ja neviem, ako sa volala, Eva a... Mária a Jozef. Takže už Eva a Adam. Dobre, a ešte nemôže chýbať výzdoba vianočná, my všade tu máme výzdobu. Tam máme Mikuláša, Snehuliaka, tuto máme. Počkajte, na niečo sa nemôže zabudnúť, teda našej rodine, tak dáme smenší strich. Hádajte, čo nesmie vôbec chýbať. Tak lístky sú akoby také pichlavé, majú takto výška. Je to žlté. Ananás. V našej rodine vôbec nemôže chýbať ananás. Ananásik nemôže nám chýbať. Tak ako vidíte, máme ananás, vždy mandarinky, jablka a keď sú Vianoce, my rozkrajujeme jablko. A či tam nie je hviezdička, tak a vždy sa nám podarila hviezda. Prosím, tekšie. Moja maminka pozerá, moja mama varí lepšie ako tvoja. Tak idem to oni zatiaľ si pozrieť náš vianočný stromček. Mám ananásik. A čo nesmie chýbať? To určite nikomu. Darčeky! V našej rodine nemôžu chýbať darčeky. V každej rodine. Nech sa páči, toto je taký dinosaurus. Ja vám to ukážem. Takto. Tak ako to mám držať? Takto. No, fíči. Tak ten dinosaur, takýto dinosaurus. Tu máme takéto čižmičky. Jedno bolo bratové, jedno moje. A vznikli dve čižmičky Santa Clausa. Teda Santa. A čo mne nemôže chýbať, je taká ozdoba. A ja rozmýšľam. My išli do Pepka s kamarátkou Zuzkou, čo natáčala aj svojou challenge. A ona sama natáča na YouTube, volá sa Bubu 18. A ona je super moja kamarátka, čo sú skoro všetky, čo ja poznám. Tak som rozmýšľala, že čo si kúpim. A Zuzka našla takúto čelenku, čo má aj ona. My máme aspoň 100 vecí spoločných. Náhrdelník, čelenku, náušky, náhrdelník, náušky a už neviem. Ale strašne veľa máme toho spoločné. A čo ja som ešte myslela, že máme iba málo, máme toho veľa spoločné. Že veci, toto máme spoločné. Ježiš, je super coolové. Tak. 4 minúty, čo ešte nemôže chýbať.
určite upratovanie, alebo v našej domácnosti moja mama vždy upratuje, však? No. Upratovanie, ja mám toho plné hlavy. Zajtra idem zdobiť stromček starkej, pokúsim sa niečo nakrútiť tam, aj balkón idem zdobiť a dúfam, že príde aj moja sestrinica a neviem, ešte si niečo. Tak, ja neviem ešte, čo vám tak poviem. Určite my máme aj vianočnú ružu, alebo tak sa to volá. Vianočná ruža. Ona, to je akoby taká hviezda a je to akoby vianočná ruža. A dneska spadlo mi kolísko tam potom. Dneska môj brat mal národky. Tortu, chcem ukážem vám. Počkajte, ukážem. Strich, hej, strich. Z tej torty je štvrtina, ale čo ukážem? Z tej, no to potom zapojím. Neviem, či to vidíte. Dúfam, že hej. Je to štvrtina, ako povedala moja maminka. Bol to Spiderman, že hore bola hlava Spidermana. A dole akoby také mesto, ježiš. A celkom pekné. Ja si musím dať nabíjačku. Predĺžovačku. Kúlová predĺžovačka, celá zalepená lepiacou páskou. To by bolo, to určite počujete. A to by bolo ešte všetko. A dávam taký bonus, ale musíte si chvíľu počkať. A nie tak chvíľu, ale dáme si menší strich. To by bolo všetko. Tak, to by bolo všetko, ako som povedala. A z vianočného videa vám končím takýmto pozdravom s mojimi takýmito akoby pásmikmi, s tými náramkami. Tak čačam. Čau.